Takže čaute ľudia, to som ja Selo29 a dneska to bude ďalšie video so Samom. Dobrý deň. A dneska si ho testujeme, aký som ja dobrý v bráne. Takže môžeme ísť na to. OK, takže ako prvé ideme penalty. Prvé budú penalty, potom si dáme nastrelené a potom následne uvidíme. Buď dáme priame, alebo pokračujeme ďalej v penaltách. A môžeme ísť na to, Sebo? Áno, nie som brankár, hej? Poďme na to. Asi preto, bo sme sa nerozohrali. OK, takže prvú mám. Prvú chytil. Jak som chytala! Druhá mu už... Jak som chytala! Druhá mu ušla. Zašleme mu ju tam. To som jak mohol chytiť. Ja vám dám aj opakovaný záber, keď sa... Uj. A už si ma naštval. Aj ty mňa? Hej, uvidíme, kto bude lepší. Teraz uvidí, Takže ľudia, Teraz uvidí. skúsime svoj triček. 3 kroky dozadu, 2 doprava. Či kde? Počkáme, nech sa Sebko napije. To bolo pekné. Som ho nech... Come here. Come here. Come here. Jaj. Yes. To je dobré. To je dobré. Čo tu je taká diskotéka? Seba, teraz zabavujeme takú, že ho odpali. Môžeme, kamarát, môj kamarát. Baka! To je pre všetkých spolužiakov z mojej triedy Baka! Vietor fúkal. No. Teraz už to vidia ľudia na 100%. To tiež, že... Keď tam stavať, kopnem na strelenú, keď chcem. Teraz konč. No, zase tam dačo mumre. Mumrle. Come here, come Dobre, here. poď ešte jednu, hej? Come here. Marko. Marko. Áno! A pre seba dáme taký darček posledný, jak sa hovorí, čerešnička na tortu. Poďme. Keď ju chytíš, 5 drepov, keď ju trafím do brány, či keď ju nechytíš, ty máš 5 drepov. Nie! Nie, čakaj, tyčka je posledná šanca. OK. Čiže máš ešte jeden pokus, keď je tyčka. A ver tomu, že mne sa drepovať nechce dneska. Koľko? 5. Tak. Abo 10. Dajme 10. Dobre. 50. Nie. A čo, budeme 20 minút drepovať? Hej? Robíš 50. Ale raz, 2, 3, 4, 5, 6, nemám ťa rád, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, nestačí 35? Nie. 19, 20, počkaj. Kebyže chcem, tak už robí 40, 400. Koľko som mal? 20?
Nie. Hej. Dobre, dávaj, rob. 21. 22. 22. Dávaj. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 30. 31. Nemám ťa rád. 31. 32. 33. 34. No vidíš, že kamera je krajšia. 35. Krajší 36. obraz je normálne. 37. 38. 39. 40. No Nestačí. dobré, ešte tých 10 daj. To už dáš. Dobre, dáme ich spolu, hej? 41. Dáme ich spolu. 42. Počkaj. Dáme ich spolu. Ja už mám 42. 40. 40. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. Je tam. Vítli mi ju ďalej, Sebo. Ty. To som Nepúšťaj nemohol ma. chytiť. Prosím, nech zastaví čo najbližšie. Skoro. Zastavila na čiare skoro. Čom? Keď sme sa tu rozstrelávali, tak ako Sebo dostal strašne. OK. Poď. Yes, je to tam. Ja som to mal. Mali ju ľudia, Skoro. ale Hej. nevyužil šancu. Poď. Kopaj. Kop. To je tak ďaleko. Jo, tyčka. Tam, kde zastavíš, tam mať kopku. Áno, stamať kop, stamať, poď. Môžeš. Nie, ma vidno, nie? Teraz si vykročím. Dobre. Ale mal si ju. To jaká bola? Zlit. Mohol si dražačku. Hej, si mi videl. To vadí? Začal som byť brankár, jak si chcel. Dobre, chcem nastrelené. Nie. Čakaj, bude roh? Nebude. Poď. Kebyže tam takto je, tak to bolo pekne. Mám začať brankára hrať? Dobre. Uvidíme, či bude brankár. Budem mu tam strieľať takde. Heď do vinkľa. Ach jej, čo tam hovorí. Môžeme? Áno, ale poď bližšie, ne? Áno. Do druhej strany. Áno, tak si chcel do druhej strany, nie? Čo máme mysleť ľudia? Dávajte lajky, komenty, hlavne odberite. Jaj! Nie. To je taká dobrá. Dobre. Jaj! Poď tu s kamerou. Čo sa stalo, ty náš kaskader? Stalo sa to, hej, že ja som sa tu tak držal. A sa ti zavadila noha. Nie, ja som si išiel, že tak si naskočím jak vždy. A tak hej. trošku. A ja som si nevšimol, že ja tu mám petu. Poď tu bližšie, keď. Ja som si nevšimol, že ja tu mám tak petu o siečku, hej, tak. Ja som išiel aj špičku, hej. Špička mu Ja som tam išiel ostala. naskočiť. Špička mi samozrejme, že ostala. Ostala. Ja som, že... Letel. A topánka minus. A moja lopta letela tu na tak. Áno, a je tu. Akorát pri mne. Loptička. Prišla sa na ťa pozrieť. No Sebko, pocity? Parádne pocity, že som ti skoro všetko vychytal. Dobre, ideme na strelené, uvidíme, či teraz vychytáš. Nie, ideme na strelené. Ideme. Nie. Dobre, môžeš vypnúť kameru, idem domov. OK, takže toto by bol koniec tohto videa a Samo by zase chcel niekomu venovať toto video, tak
Môže. čo to sledujú z mojej školy a máš rozmazaný obraz. Nevadí. Aspoň, že to bola rozlúčka. Tak čaute. Čaute ľudia v ďalšom videu.